Dobrý deň, začína Connected pořad o počítačích, internetu a mobilných technologiích. Tentokrát o umělé inteligenci a počítačových hrách. A ve studiu už je so mnou Marek Rosa z Keen Software House. Vítej v Connected. Ahoj. Marku, my sa budeme bavit o tvém novém projektu souvisejícím s umělou inteligencí, nicméně, ještě než se k němu propracujem, tak musíme probrat tvůj předchozí nějaký softwarový vývoj, který k tomu směřoval. Takže eh, pojďme to trošku schrnout na začátek. Ty si se svým týmem začal už před nějakou dobou dělat hru Miner Wars, která byla v podstatě taková vesmírná střílečka, dejme tomu Romeno hmm. Simulátor. Eh, tenhle projekt dopadl jak? že vy jste tam získali docela nějakou solidní investici v mnoha a mnoha eurech. Vydali jste to, jak to dopadlo? Co jste se na tom přiučili, naučili? Uh, tak naučili jsme se na tom dost veľa z hlediska i vývoja hry, z hlediska i biznisu, jak to dostat na trh, jak komunikovat s so zákazníkmi a uh, ono nám to pomohlo ako taký štartovací uh, základ pre tú druhú hru, ten Space Engineers, dosť podstatný. A z hľadiska úspechu, tak nemyslím si, že to bol nejaký veľký neúspech, ani si nemyslím, že to bol veľký úspech, skoro to bolo niečo medzi a tak akurát, že nám to vlastne vrátilo uh, tie náklady, čo sme do toho dali, plus niečo navyše, takže z tohoto hľadiska to ako nebolo nejaký nič extra, ale ako hovorím, uh, nás to pripravilo vlastne dosť dobre uh, potom na ten Space Engineers. Mm uh -huh, Takhle zvenku, když sa na to človek dívá zvenku, když tu hru pak videl, hrál, uh, tak hodně hráčů, hodně lidí z komunity říká, že vy jste tu Minor Wars vyvíjeli hodně jakoby docela dlouho, hodně jste jakoby dost často z venkovního pohledu měnili směr, že to pak vyšla hra, která u, u které úplne ní, u nebylo úplně jasný, co to ve skutečnosti je, čím chce být, jestli tím simulátorem nebo něčím jiným. Je, je, tenhle pohled jakoby pravdivý nebo, nebo ne? Uh, asi nesouhlasím s tím úplně na 100% a uh, není tá, uh, nebol úplne presne tak, jak som to mal v pláne. To sú ako keby tie, uh, tie, dôsledky toho vlastne, že to bol náš prvý projekt, tam sa vlastne ten tým vyvíjal, aj vytváral a ako ja s tým osobne nemám problém, aký bol Mindovorus. Uh, možno to môže byť aj tým, že vtedy sme ešte nemali úplne skúsenosti s komunikáciou s zákazníkmi, takže napríklad my sme niečo povedali, oni to pochopili nejak a tak ďalej, takže si myslím, že mnoho ľudí malo od tej hry úplne iné predstavy alebo očakávania. A keď potom vyšla, tak sa im to nesplnilo, hej, takže boli z toho uh, ako sklamaní. Uh, u Space Engineers tam sme si na to dali pozor. A napríklad sme, a myslím, že ešte viac menej aj teraz stále nehovoríme, uh, aký je náš finálny plán z toho hrovalo, finálny cieľ. Mm. A práve z toho dôvodu, aby tí ľudia radšej si robili názor na, na tú hru na základe toho, aká je tá hra a ne na základe toho, čo sme nakecali pred dvoma rokmi. Jasne. Space Engineers uh, prozatím sa jeví ako velice úspešný titul, pretože vy ste to uvoľnili na Steamu relatívne nedávno. Mm. Pořád sa ešte pohybujete medzi tými nejprodávanýšimi tituly tam. přitom je to pre Alfa verze. Mm. Takže môžeš tohle nejak rozvíť trošku dál? No, uh, my sme vlastne začali vyvíjať Space Engineers uh, zhruba pred rokom, za chvíľku by aké výročie to začiatku vývoja. Mm. A s tým, že sme si povedali, že dáme si úplne jasný uh, časový um, plán, alebo kedy chceme tú hru vydať, uh, to je ako keby ten, uh, ten pevný bod, uh, ktorý, ktorý sa nebude meniť. Uh, ďalej sme chceli, aby tá kvalita tej hry bola v tej dobe dobrá, teda aby tam neboli chyby a tak ďalej. A jediná vec, ktorá bola vlastne variabilná, bolo množstvo feature, ktoré sme schopní stihnúť do, tej, uh, do toho vydania. A to vydanie bolo niekde v 9. a 10. mesiaci 2013. No mhm. a, a s tým, že tieto projekty sú vždycky svojím spôsobom trošku experimentálne, takže nikdy nevieme, koľko čo potrvá a tak ďalej. Respektíve, ona niekedy aj zbytočná strata času tým plánovaním. A odhadovaním stráca čas, pretože lepšie to proste urobiť. A takže jak hovorím, mali sme tento jasný, jasný ako keby uh, mílnik, ktorý sme chceli dosiahnuť časový. A robili sme jednu vec za druhou. Riadili sme sa vlastne tým, že sme robili tie veci podľa dôležitosti. Asi takým spôsobom, že sme si povedali, že keby sme tam túto vec nedali, tak to budeme lutovať za pol roka, za rok. Hej. Mm. Tak, tak vlastne takto sme uvažovali. A vlastne z toho nám vždycky nejaké veci vypadli ako trošku menej dôležité. A jednoducho tie sa tam nedostali, ale keďže sme tam dali tie najdôležitejšie veci, tie, ktoré e, hráčov zaujímali, tak to až tak nevadilo. No a to znamená fakt, ten plán bol taký, aby keď tú hru vydáme e, na Steam Real Access, tak aby obsahovala tie najdôležitejšie a naj najunikátnejšie vlastnosti, alebo to, čo nás odliší od, od iných hier a hlavne, čo dá tým hráčom nejaký nový druh zážitku. A v našom prípade to bolo to stavanie lodí fyzika. No práve. Je to ešte vůbec akoby hra v tom, spravím slova, smyslu. Space engineers, pretože, abych to teda přiblížil těm, ktorí tú hru neznají, to je v podstate, to je v podstate LEGO, He -he. že jo. Odevřený vesmír, nebo prostě vesmír, kde si můžu postavit, co chci. Můžu si postavit vesmírnou loď nebo si můžu postavit lidající záchod. V podstatě je to založené na reálné fyzice. Je to takový ten moderní přístup ke hraní typu dřív to byl Lego, dřív to byl Merkur. Dneska je to Minecraft, nebo vaše Space Engineers. Je to ještě teda hra, nebo kdo je hráčem těch typů her. No takto, doteraz sme tam mali tzv. kreatívny mod a vlastne v ňom môžu hráči stavať bez ohľadu na, na zdroje. To znamená, oni jednoducho len stávajú, hej, nemusia si akýby naťažiť tie materiály. Mm -hmm. Akurát minulý štvrtok sme vypustili tzv. survival režim tej hry, kde už vlastne ten funguje ako taká realita, hej, že tam si musí naťažiť, musí si dávať pozor na energiu a, a keď, keď sa mu niečo stane, tak zomrie a sa respawnuje a tak ďalej. Mm -hmm. A tam sa to už dostáva práve do tej fázy viac hry. Uh, takže uh, teraz to bude naozaj tak, že časť ľudí to bude hrať v tom kreatívnom režime, že si budú vytvárať v podstate také tie výtvory, ak v Lego technik, ako sú tam ľudia, ktorí vytvárajú napríklad chodiaceho robota, že mu to tam nejak chodí a tak ďalej, alebo tanky a podobne. A, a potom budú ľudia, ktorí si budú stavať tieto veci, budú mať radosť z toho, že si naťažil, postavil, že si to aké by zaslúžil tú svoju vec a časom tam asi medzi sebou začnú aj nejakým spôsobom bojovať. Vlastne to bol jeden z takých tých plánu na to normálne využitie tej hry, že dve skupiny si postavia na strede nejaké stanice, musí si nejaké mothershipy a čes na seba budú chodiť útočiť. Je, je, je. Zatiaľ to asi moc nerobia, mám dojem, tá teda je vlastne na čtvrtku ten čas a, a, a Teraz sme robili akurát taký nejaký prieskok medzi ľuďmi a zatiaľ to vyzerá tak, že skôr ten survival ich zaujíma o trošilinku viac než ten kreatívny režim. A ale zase napríklad aj to, že sme urobili najprv ten kreatívny, až potom ten survival, tak aj za tým boli jasné dôvody, ako napríklad, že bolo trošku jednoduchší ten kreatívny režim než ten survival, takže bola väčšia šanca, že to stihneme, ten termín. Zároveň sme si povedali, že keď hráči, že ten survival nám potrvá x mesiacov, a že keď hráči už budú mať ten kreatívny, kde nemusia uh, veľmi ťažko akože, uh, ťažiť tie suroviny a tak ďalej, môžu len vytvárať, tak budú vytvárať, budú to dávať na YouTube, budú to dávať na ten Steam workshop a tak ďalej, budú to ukazovať druhým ľuďom a to nám vlastne potiahne nejak ten záujem o tú hru aj tie predaje, až kým nedokončíme ten survival mm. a tak ďalej. Pro mě osobně je třeba fascinující Space Engineers v tom, že tam skutečně funguje reálna reálná fyzika. Že, skutečně, když tam mám nějaký materiál, tak vím, jak se bude chovat, jak ho použít, co z toho postavit zhruba, vím, jak, že tamhle musím dát motor, tamhle něco, tamhle něco. Jak je to složitý na vývoj? Vy používáte na fyziku Havok, engine, hmm. jestli, jestli se nepletu, ale integrujete to do svého výraž enginu. Hmm. jak je to náročné vytvářete fyziku ve vesmíru, protože opravdu je to velmi fascinující, jak to funguje. No ten Havok, ten dosť pomáha na takej, tej nízkej fyzikálnej úrovni. Potom je tam tá úroveň nad tým, kde sme si vlastne urobili uh, to, aby sa tie objekty nejakým spôsobom skladali dohromady, aby sa to optimalizovalo, tie, tie povrchy a tak ďalej. A tak sme, takisto sme si tam dorobili vlastne aj tie, uh, tie deštrukcie alebo tie kolízie, ak si asi videl, že keď sa dve lode zrazia, tak sa pekne zdeformujú a tak. No a Ťažko povedať, ak je to ťažké, no podarilo sa nám to urobiť, takže ako evidentne sa to dá urobiť. Tože mm -hmm. To, že zatiaľ nikto nič také neurobil, možno bolo aj preto, že dosť, dosť veľa hier má ako keby statickú, alebo teda nemenú, nie dynamickú geometriu a ľudia si na to zvykli, aj vývojári, aj že to považujú za úplne samozrejme. Zatiaľ, čo ja už som pred desiatimi rokmi alebo tak rozmýšľal nad tým, že bolo by super mať hru, ktorá je vlastne ako Lego, a Uh, kde je tá, aj tá fyzika, a aj tie objekty sú tam reálne, že keď... Uh, čo napríklad mi sa páči na Space Engineers je to, že keď mám niekde nejaké objekty, ktoré nesiem ako vo svojom tom ruksaku, vyťahnem ich von, niekam ich dám, a oni tam fakt ostanú, mm. alebo ich vložím do niečoho, to niečo, niekam odletí a tak ďalej, tak tie objekty fakt tam sú, že to nesú len nejaké čísla niekde, aj keď v skutočnosti sú, ale... Ale že není to len také nejaké virtuálne, že máš inventory, tak máš virtuálne inventory niekde, hej. Ale že všetko v tej hre musí mať nejakú skutočnú uh, polohu, alebo hmotnosť a, a tieto veci. Mm -hmm. Ty si mi říkal, že si začal dělat hry kvôli tomu, aby ses mohol aby si vydělal na tom nějaké peníze, ne úplně pro sebe, aby si jezdil ve Ferrari, ale spíš, aby si financoval další svůj projekt, na který hnedka navážeme, mm -hmm. se, se he, o kterým se hned budeme bavit. Nicméně ještě v souvislosti s financováním těch her a tedy vy jste právě úspěšní na Steamu, což je v podstatě tej dominantní platforma pro kupování her na počítači. Je tohleto opravdu důležitý jakoby průlom pro nezávislý vývojáře her, ako ste jste právě vy, protože už se nemusíte spolíhať na nějakého velkého distributora. Hej, a to pomohlo vám s tým v tom prorazit takhle? No, výhoda s týmu, uh, je tam viac. Jedna je ta, že uh, je tam uh, veľa zákazníkov, myslím 60 miliónov snad, ktorí sú zvyknutí nakupovať hry na Steam a sú tam, chodia tam hrať. Takže Človek sa dostane na trh uh, ako docela rýchlo, hej, a je to taký prípravný trh. Hmm. Ono, zase ja si osobne myslím, že my by sme tú hru vedeli predávať aj mimo Steamu, takisto ak napríklad Minecraft sa predáva mimo Steamu a funguje im to. Dokazí tak trošku je to, že pred spustením na tom Early Access na Steame sme pár dní predtým urobili taký akýby testovací testovacie spustenie. Sme to nazvali, že Early Access to the Early Access. <laughs> a na 3 hodiny sme otvorili náš e-shop na našej stránke. V podstate, aby sme predali niečo nejakým ľuďom, otestovali trošku ešte viac nejaké hardvérové problémy, ktoré tam fakt sú. Ako, teda, nie teraz, ale to riziko, že tam sú, ako je vždy vysoké. A, a, vtedy si to kúpilo snad 2000 ľudí, alebo nejak tak. Takže tam je vidno, že keď tí ľudia tú hru chcú, tak si ju kúpia a je mu úplne jednočité na Steame. Mm -hmm. Ale ako Steam je určite dobrý, určite to dobre pomáha aj také tie uh, detaily typu, že keď uh, tam je človek prihlásený, vidí na svojich kamarátov, vidí aké hry hrajú, a keď vidí, že hra Space Engineers, tak si to asi ide kúpiť a tak ďalej. Mm -hmm. Potom sú tam tie zlavy na tom Steame, to je obrovský uh, zdroj príjmu, tam tá sa dá fakt zarobiť za jeden deň niekoľko násobok uh, normálneho toho predaja. Uh, a potom sú tam také praktické veci, ako napríklad, že uploadnúť tú hru na Steam a aktualizáciu tej hry je pre nás strašne jednoduché. Ako to je klik, klik a je to tam, hej. Je, Aj tie je. branches sa tam všelijak ľahko prepínajú. A to znamená, toto nám totálne odpadlo, ako tento problém, ktorý sme predtým dozriešili, a sme sa trápili tým, že ježiš, budeme platiť za ten trafik a tak ďalej. A teraz to vlastne komplet odpadlo, celý ten problém. Je. Takže, a my sa tým pádom môžeme o to viac venovať tej hre, ako tej samotnej hre, tým herným mechanikám. Takže v tomto je tým super. A a jak oni vlastne zhruba pred tým rokom začali aj s tým programom Irede Access, tak um, ono je to dobré v tom, že ono to môže mať aj výhody a nevýhody. Jedna nevýhoda alebo riziko môže byť také, že uh, keď tam vývojári dajú nejakú hru, na Early Access sa začne predávať, ale nie je dosť na to, aby pokryla nejaké normálne dokončenie tej hry, tak je to také dosť nepríjemné, pretože peniaze už vybrali, respektíve zákazníci to už kúpili a, a oni teraz to nemôžu dokončiť, ale to, to je podľa také dosť riziko, ale v prípade, že uh, tam niekto chce vyvíjať takú hru ako my, že to, čo im dáme uh, zákazníkom už v tom prvom momente je relatívne použiteľná hra, že ako môžu to hrať hodiny a hodiny, my to už len vylepšujeme, tak uh, to si myslím, že je úplne ideálny spôsob, pretože tým, ak tam robíme tie týždenné aktualizácie, ktoré vlastne vždycky dokumentujeme nejakým videom, aby ľudia videli, že čo je tam nové, jak sa to používa, tak si myslím, že aj aktualizácie nás tam držia v tých mm. predajoch. No a poďme tedy teď k tomu tvýmu novému projektu, na ktorý teda evidentne máte vydělány nejaké finance a chcete ho dál rozvíjať mm. společne tedy se Space Engineers. Má to byť umelá inteligence. Mm. Pověz prosím tě, víc o toho seduješ. No je to projekt, ktorý je ako to zambiciózny a samozrejme môže niekomu znieť až naivne. A podstate, keď som začal programovať, už keď som nejakých 15 rokov, tak som mal dva také hlavné smery, ktoré ma zaujímali. Jednak to bola virtuálna realita alebo hry. A druhá bola umelá inteligencia, pričom ten môj plán, ktorý sa mi konečne podarilo zrealizovať, a ten plán bol taký, že na tých hrách, ktoré ma aj bavia, si vlastne zarobím peniaze, ktoré potom môžem investovať do vývoja tej umelej inteligencie. A teraz sa to konečne podarilo. A takže vlastne do toho môžeme investovať peniaze. No a tá naša umelá inteligencia je o tom, že bude to fungovať ako univerzálny mozog, podobne ako ľudský alebo akéhokoľvek iného živočíka, ktorý má neurónovú sieť v hlave. No a bude fungovať teda tak, že do neho vstupujú vstupy, ako cez jeho vlastne senzory, ten mozog v tom hľadá nejaké patrny, nejaké štruktúry, čo, čo súvisí s čím, čo nasleduje za čím, alebo čo nápak nenasleduje za čím a tak ďalej. Prípadne po čom nasleduje trest, po čom nasleduje odmena a tak ďalej. A z tohoto si vlastne urobiť nejakú predstavu štruktúra sveta, predstavu o svojich motiváciách, alebo teda tie motivácie vlastne z toho vyplynú. Na no potom vykonávať činnosti v zásade tak, aby optimalizoval... Tu odmenu, ktorú môže z toho prostredia získať. Jo. Ono to zní ako docela široký pojem, o v fúzovkách mozek, ktorý sa bude něco učiť. Bude to mozek veverky, nebo mozek človeka, jo? Do, do jaký úrovně to má ísť? Uh, Začíname vlastne s čo naj, najnižším uh, možným uh, kby uh, zadaním, alebo teraz snažíme sa si tu testovaciu čo návec zjednodušiť, aby to, uh, aby sme to jednak zvládli a odladiť a zvládli aj, aj otestovať teraz na začiatok. Napríklad teraz tá prvá fáza je taká, že máme nejaký emulátor Game uh -huh. ten náš umelý mozog, ktorý beží v uh, NVIDIA CUDA uh, procesoroch, ten je na to napojený, to znamená vlastne to, čo uh, by človek videl, keď hraje toho Game tak to keby vidí ten náš umelý mozog a zase to, čo on koná, to znamená ten jeho motorický výstup, uh, sú by stlačené klávesy na tom Game No a, a, ten reward tá odmena, respektíve trest, je vlastne daný tak, že na tom Gameboy sa dá odčítať, aké je skore. A keď skore klesá revart, odmena sa zvyšuje, keď skore klesá, tak vlastne ten trest. To sa znižuje. No vlastne, je na... v podstate inteligence si hraje na Gameboy a musí to hrať dobře. Tak, tak. No a v podstate Vlastnosťou, a to je taká natvrdoná kodovaná vlastnosť tej siete, je taká, že sa musí, že sa bude snažiť optimalizovať tie svoje výstupy tak, aby dosahovalo čo najvyššie skóre. To vlastne robí každý z nás aj, že snažíme sa ten svoj život si riadiť tak, aby nám bolo čo najlepšie. Uh -huh. Keby sme to nerobili, tak by sme umreli. Uh -huh. No a, a takže to je taký náš prvotný, dá sa povedať testovací uh, testovací príklad. No a potom budeme pokračovať ďalej a ďalej. A samozrejme ten finálny cieľ je urobiť inteligenciu, ktorá je na úrovni človeka alebo ešte ďalej, ale to si myslím, že ešte je dosť ďaleko od nás. Jo. Skvělý tohle slyšet, že se o to pokoušíte teď trošku takových pochybností. V čem sa to bude lišiť třeba od IBM Watson? V čem se to má lišiť od aktivit třeba Google, ktorý do toho je docela dost peněz, jo? do těchto věcí? protože budete mít, asi nebudete mít takový tým jako v Google, předpokládám, že za takové finance na to nejsou. E, takže jako, můžeš to nějak přiblížit tohle všechno? Co se týká Vacona, tak oni mají trošku jiný přístup a viac pracujú s tými textovými informáciami. E, za úplné podrobnosti o tom ich algoritme nemám. E, ale to, čo vím, je to v podstate tak, že je to e, založené na, na nejakých štatistických súvislostiach, čo svoj spôsob je ten náš prístup, čiastočne. Ale a, tam ide trošku možno aj o to, že aký si oni dali cieľ, vieš, ak si, ak si oni dali cieľ, že urobia stroj, ktorý dokáže odpovedať na akúkoľvek otázku, tak to je ich cieľ. My sme si dali a, cieľ, že nechceme robiť špecializovanú umelú inteligenciu, ktorá by riešila napríklad na nejaké rozznávanie obrazov alebo mm. teda fotografií a tak ale že chceme urobiť niečo, čo je univerzálne, tak jak človek, hej, alebo živočích. No a čo sa týka Google, tak ak mám byť uprým, tak neviem presne, akým smerom ide Google. To neviem, ako no, oni to samozrejme neříkajú. Ale že... to, jak tie, ktoré firmy skupovali a tak ďalej, a to, čo tí ľudia z tých firiem publikujú a tak ďalej, tak dá sa trošku uh, akože odhadnúť. Hmm. A tie veci, ktoré oni robia, sú dosť, alebo ten spôsob, ten princíp uh, je dosť podobný tomu našemu, a, a v čom ale oni môžu byť iní, možno oni budú mať nejaký krátkodobejší cieľ, aj keď si myslím, že nie, že možno oni fakt chcú trošku vylepšiť ten svoj Google, alebo chcú robiť tie auta a tak ďalej, no, ale myslím si, že určite oni majú nejaký finálny cieľ, ako taký veľmi tak, vzdialý. Vidíš ty, ty roboty, nakupie robotu a tak, tak. tam myslím že to bude veľmi hodí. Nicméně, pořád, ja to vidím ako strašne abstraktný pojem, hmm. Děláme umelú inteligenci. Jak si to představit? Protože dneška, když to, co já znám, že, protože se odvozju třeba podle toho, co lidi znají dneska, tak jak si to představit? Že ta umělá inteligence bude v nějakém serveru běžet a sbírat informace někde, kam jej dám přístup, někde mm -hmm. po síti, nebo, kde, nebo to bude někde v čipu mobilu, nebo jak to totiž uchopit? Jo? Co, co, co má být výsledkem? Říkáš se systém, mozek, cokoliv. Ale nie není jasný to uchopení ta forma. Jasne. To hardwarové spracovanie, to je, akoby to není cieľom toho projektu. Tam naozaj ide skôr ten software, o ten algoritmus. Mhm. A momentálne teda to robíme, inak máme nejaké modely, ktoré si robíme normálne v c sharp aby sa to ľahko vlastne s tým pracovalo. A potom trošku už ďalšie veci robíme v tých kuda procesoroch grafických. To znamená, Uh, veľmi dlhý čas si myslím, že to jednoducho na tých kúda procesoroch bude bežať a s tým nič nespravíme, pretože to je tá najrychlejšia platforma, ako máme k dispozícii za, za normálne peniaze. A, a takže napríklad tak, že dáva to do hodiniek alebo niečo potom, tak na tým ani nerozmýšľame. Ako o o to tu vôbec nejde. Tam zase ide o to, že uh, budem šťastný, ak za pár rokov uh, bude vlastne ten počítač alebo tie počítače, v, uh, v ktorých to beží, ak bude schopný Uh, získavať informácie, ak ty hovoríš, uh, z toho, na čoho napojíme. A to naozaj môže byť ten Game Boy, to môže byť nejaká normálna hra, môže to byť ten Space Engineers, uh -huh. uh, môže to byť, uh, povedzme, nejaký robot, že zoberieme nejakého, uh, aké by normálne už uh, robota, ktorý ho vytvoril niekto iný, jak napríklad ten NaO alebo ten ICUBE a tak ďalej, napojíme sa na jeho vstupy a výstupy a on sa vlastne naučí sám fungovať v tom prostredí. Alebo môžeme, uh, jedna z variant, ktorú zvažujeme, je aj tá, že ho napojíme na uh, virtuálny robotický simulátor, lebo vlastne oni už sú, že aj keď sa pracuje s týmito robotíkmi, tak uh, sa to častokrát robí práve v tej virtuálnej realite, aby sa ten robot, povedzme, nerozbil, Bo jednoducho je to rýchlejšie. Mm -hmm. A dá sa tam trošku aj uh, tie veci testovať rýchlejšie, pretože napríklad tú simuláciu pustíš v rýchlejšom čase než je reálny. No a takže toto je ako keby, uh, toto sú skôr také testovacie úlohy. A vo výsledku ale fakt ide o to, že aby to umelá inteligencia bola schopná riešiť uh, akýkoľvek problém, ktorý od nej uh, budeme potrebovať, naozaj podobne, ako to robí človek. Mm -hmm. Že tiež, keď sa človek narodí, tak, tak sa nenarodil preto, aby ja neviem, rozoznával aj špezetky niekde na dielnici alebo niečo podobné, ale vie hromadu iných vecí a keby sme chceli, tak by tam mohol sedieť na tej dielnici a sledovať tie špezetky a zapisovať si ich, ale uh, dokáže aj milión ďalších vecí. Jo. Že výsledkem by vašeho bádání a zkoumání by mělo být univerzální algoritmus, který mm -hmm. lze prostě nasadit všude možně. Tak, tak. Nicméně pořád to znamená, že vy budete muset mít nějaký univerzální sběr dat, respektive pokud, když už to teďka do nějakého komerčního nasazení promítnu, třeba mm. příklad, Pokud to bude chtít někdo dát do svého telefonu, tak bude to muset umět sbírat data třeba ze senzoru v tom chytrém telefonu. Jo? Když to nasadím jako firma do sítě svý, tak to bude muset umět sbírat data z mý sítě, který tam pobíhají. To... A tak dále, a tak dále. Těch variant že je hromadu. To přece nebude úplně jednoduchý docílit, aby to sbíralo všechno a všude. A tam už trošku předběháš, protože to komerčné využití vlastně tohto algoritmu je niečo, čo fakt teraz neriešime. Uh -huh. a, a ja to kľudne vidím aj tak, že by sme si to jednoducho použili na vlastné veci. A hlavne ten, ten finálny cieľ, ktorý sledujeme, je teda naozaj tá umelá inteligencia na úrovni človeka. A aj keby sme mali šťastie, že zrovna my sme tí, ktorí sa to podarí, hej, čo je samozrejme astronomická pravdepodobnosť, tak to bude, povedzme, za 10 rokov alebo niečo uh -huh. podobné. na do sa situácia svet zmení ešte celkom dosť. Takže uh, to neriešime. Hej. Ako sústredíme sa na ten ďalší krok, keď ten vyriešime, sústredíme sa na ďalší a tak ďalej. Takže napríklad to, ak vtesnať tých x kuda procesorov do nejakých hodiniek alebo telefónu alebo niečo ďalšieho, tak to není ne ne teraz treba riešiť. Jo. A hlavne, aby som to úplne ani neobmedzoval na takéto jednoduché úlohy, pretože uh, na to, uh, aby si na to, aby uh, Uh, nejaké čidlo niekde meralo, povedzme, teplotu miestnosti a niečo robila a tak ďalej. Na to nepotrebuješ inteligenciu človeka, hej, na to, ti, to, na to nepotrebuješ ani inteligenciu mravca, hej, to ti zvládne pár nejakých jednoduchých ifov a máš tom, to hotové, to je inteligencia. A na co teda potrebujú in, umelú inteligenciu? No na to, aby si uh, fungoval vo svete, v ktorom nemáš uh, úplne presné vstupy. Máš vstupy, ktoré sú napríklad nejednoznačné, čo je vlastne my ako ľudia to zažívame stále, hej. Stačí sa len otvoriť oči a, a, nevidíš to, čo si tam videl pred chvíľkou, hej. A, a takže o toto ide v tej umelej inteligencii. Ako naozaj nejde o pár nejakých ifov a tak ďalej. Ako v, a, vlastne ten projekt a, by som ho neprirovnal ani k nejakému takému klasickému machine learning alebo nejaké tie deep network, deep learning, čo robia, čo je teraz taká moderná yes. téma. A, takisto by som to neprirovnal nejakým tým sieťam a fúzi, fúzi veciam alebo nejaké klasickej logike. A, my sa inšpirujeme biologickými neurónmi Ideme ale o krok trošku ďalej, že vlastne uh, vieme, čo tie neuróny robia. Nesnažíme sa to ale simulovať na tej neuronovej úrovni, skôr sa snažíme uh, keby inšpirovať uh, tým, že čo tým tie neuróny asi sledujú, hej, alebo či tým ten mozog asi sleduje. To znamená, keď napríklad niekde v nejakom neurónovom obvode sa odohráva x nejakých interakcií a tie neuróny nejakým spôsobom si posielajú signály, nejakým spôsobom sa nastavujú, menia si tam tie váhy a tak ďalej, tak vo výsledku to, čo mňa zaujíma, je to, že uh, aký je ten algoritmus alebo aký je ten, ten uh, dopad toho celého. No a, vla a vlastne až tam, keď ideme, a to je tá fáza, ktorá nás zaujíma alebo Mm -hmm. te, te ten algoritmus, který hledáme. Kdyby dejme, tomu se vám podařilo fakt přijít s něčím velmi zajímavým. Co, co byste ve výsledku měli pro, pro ten svět znamenat, ve smyslu? Budete třeba aj nějaká platforma, na kterou si budou moci další výrobci třeba napojovat, že jo? protože fakt je to potom o tom zběru dat. Jo? Vy budete nějaký ten základ, na který. Se bude moc nabalovať ďalšie veci, nebo čo by z toho mělo zniknúť. Jasne, no keď, keď už fakt predbehnem ako trošku ďalej, ale zaz, nechcem, aby to vyzeralo uh, až moc naivne, tak uh, by sa to dalo použiť napríklad uh, naozaj do všetkoho. Mohol by si si povedať, že auto, tak tomu autu dáš, uh, vstúpi to jasné, čo hmm. vidí, alebo tie radary a tak ďalej, vystúpi zase ovladanie toho auta a nechal by si to auto, aby sa naučilo, prípadne s nejakým učiteľom, aby sa naučilo šoférovať. Akurát v tíbe v tom, že aj to si myslím, že by bolo nedostatočné využitie vlastne takéto umelé inteligencie. Hmm. Pretože uh, pokiaľ by už to auto vedelo, <laughs> to je Knight Rider, keby hmm. už vedel rozprávať a tak ďalej, tak mu zase vysvetlí, že nejaké ďalšie veci. Takže naozaj, uh, keď sa pozrieme na ten finálny cieľ, koncový cieľ, taký ten najambicioznejší, tak je, tak, uh, je to umelá inteligencia na úrovni človeka, čo máš vlastne fakt nejakého humanoidného robota. Hmm. a uh, nemusíš ho obmedzovať takýmito jednoduchými vecami, že robiť z neho auto. Proste fakt z neho môžeš urobiť svojho kolegu napríklad. Mm. Je, to, je, to, určite zajímavé, pretože když sa podívam třeba na, na, na toho vocna, tak oni to dělají právě tím směrem, že přes machine learning, mm. že ten stroj naučí hromadu, hromadu data, on mezi tím hledá ty souvislosti, vy na to jdete teda úplně z je, toho ne, je, je, to podobné. Je, je to, to podobné. Ako, je to, je to těž o tom, že uh, jak som hovoril, aj tá naša vec je inšpirovaná neurónmi a tie mm. naozaj tiež fungujú tak, že tých neurónov je tam veľmi veľa, tých interakcií je tam veľmi veľa a veľmi veľa vecí, ktoré v tom mozgu sa odohráva je vyslovene na základe nejakého prehlasovania alebo nejaké štatistiky, že ak tisíc neurónov tuto kričí alebo hlasuje za nejakú vec a tuto len 200, tak tých tisíc prehlasuje tých 200 a ty potom urobíš tú akciu a myslíš si, že to bolo slobodné rozhodnutie a vlastne je to tak. Takže toto je dosť podobné, Uh, práve tie machine learning a tieto veci sú častokrát... Uh, inakže sú akéby offline, teda to učenie tam nastáva naozaj offline, že mu dáš nejakú uh, sadu trénovacích dát, no, no, poslaš to, poslaš to, nasta tým sa ti nastaví vlastne tá sieť a ty už ďalej používaš. V našom prípade je to online, to znamená to učenie aj to uh, vykonávanie na základe toho naučeného vlastne prebieha stále, či ak u ľudí je... Keď sa narodí človek, tak nerozumie nič, ako okrem pár nejakých vrodených reflexov, tak, tak nevie nič. Až postupne, ak do neho prúdiate tie vstupy, on si začína v tých vstupoch hľadať nejaké súvislosti, prípadne občas vykoná nejakú akciu, povedzme náhodne, že urobí niečo s rukou, uvidí, že urobil som niečo s rukou, zároveň sa mi to vo vizuálnom kortexe premietlo takto, z toho si robí nejakú ďalšiu súvislosť. No a ono to vyzerá... Alebo teda pre mňa je to tak, že tých, tých dát, ktoré sa v tom mozgu odohráva, tak strašne veľa, že ono je to fakt podobné tomu machine learningu, akurát, jak hovorím, rozdiel je v tom, že ten machine learning väčšinou nejde po tom online učení a takisto není tam častokrát zakomponovaná tá nutnosť motivácie alebo toho revardu. To znamená, aby niečo ten mozog, tá sieť aj, aj vykonávala. Teďka na závier ešte, ty předpokládám, hledáš do týmu nějaké lidi, kteří by byli no. schopní se na tom podívat. Jaký jsou předpoklady? Vy, vy teda s Kudou, s C Sharp, co dál používáte, co by takový člověk měl umět? Já předpokládám, že by to hlavně měl být nějaký matfizák, dobrý v matematice a podobných vědách. v matiky ani nemusí být, skoro jsem byl, že nech je viac programátor, uh -huh. ale zároveň nech má záujem o tuto oblast, jako prirodzený záujem, že to je něco, fakt chce robiť a aby to nerobil jen kvůli platu. A, a mal by mať záujem napríklad o neurovedu alebo teda nejaké skúsenosti, aby sme už mu tie veci, ktoré sa už teraz o, o neurovedách a, vie, aby sme to nemuseli vysvetľovať a, a skôr nech, nech to je šikovný talentovaný programátor, mm -hmm. ktorý sa venuje trošku týmto veciam. A, takže tak. Jo. A kromě C Sharpu a Kudy používate něco speciálneho, zajímavého z technológií na vývoj? Nebo... Určite ano, napríklad teraz sme tam používali nejaké knižnice na vizualizáciu vlastne tej siete, ako jak hmm. sa tam vyvíja, ale z môjho pohľadu to sú také detaily, že prostě to sú jak nástroje, že potrebuješ to použiť, tak to použiješ, ale ako a aj tak kuda je pre mňa len nástroj, akože no. není to alfa omega toho projektu. By sa to mohlo robiť aj v OpenCL alebo v iných veciach. To je hmm. úplne jedno. Dobre, ja ti přeju hrozne moc šťastí pri dalším vývoji. Snad od tvojí inteligenci inteligencii slyšíme. Díky za našu. Okay. A vám divákom děkuji za pozornosť a budu sa tešiť u ďalšieho vydání Connected. Na videnou.